Tak, máme tu celkom zásadnú novinku od sociálnej poisťovne. Niečo, čo nám všetkým môže konečne trochu viac osvetliť našu finančnú budúcnosť. Volá sa to dôchodková prognóza. A my sa teraz spolu pozrieme na to, čo to vlastne je, čo všetko v nej nájdeme a hlavne ako ju môžeme využiť pri našom plánovaní. Toto je presne tá otázka, ktorú si skôr či neskôr položí asi každý z nás však. A priznajme si, často vyvoláva skôr neistotu a obavy. No práve na túto otázku sa nám teraz štát pokúša dať aspoň čiastočnú odpoveď v podobe tohto nového dokumentu. Ale viete, hneď na začiatku si povedzme jednu kľúčovú vec. Štátny dôchodok, či už z prvého alebo druhého piliera, je len časťou celej skladačky. Ak sa naozaj chceme baviť o komfortnej budúcnosti, bez vlastnej iniciatívy to jednoducho nepôjde. Súkromné investičné stratégie, napríklad cez ETF fondy, už dnes nie sú luxus, ale skôr nevyhnutná súčasť plánu. Dobre, tak poďme priamo k veci. Čo je teda táto nová dôchodková prognóza, ktorá nám má ukázať budúcnosť, tak povediať čierne na bielom? No, v úplnej jednoduchosti je to vlastne kvalifikovaný odhad budúceho dôchodku. Z prvého piliera a ak niekto sporí v druhom, tak aj z neho. Celý ten výpočet je postavený na platnej legislatíve a na údajoch, ktoré má sociálna poisťovňa k dispozícii. Dá sa teda povedať, že je to asi ten najpresnejší odhad, aký nám štát v tejto chvíli dokáže dať. Kľúčové je ale uvedomiť si, že tento papier má informatívny charakter. Nie je to žiadne právne záväzné rozhodnutie. Predstavte si to skôr ako taký odrazový mostík pre plánovanie. Vychádza zo zákonov a predpokladov, ktoré platia dnes, no tie sa o 10 či 20 rokov môžu zmeniť. Takže je to cenná pomôcka, nie suma vytesaná do kameňa. A čo všetko sa teda z tohto dokumentu dá vyčítať? Poďme si rozobrať tie kľúčové informácie a scenáre, ktoré nám táto prognóza odhalí. Ten dokument je naozaj komplexný. Nájdeme tam napríklad celkový počet rokov poistenia, ktorý sociálna poisťovňa eviduje ku koncu minulého roka. Zistíme tam predpokladaný dôchodkový vek, ale aj hodnotu tzv. Priemerného osobného mzdového bodu. To v skratke ukazuje, ako sa naše príjmy porovnávajú s priemernou mzdou v krajine. No a samozrejme, to najdôležitejšie, odhad samotného dôchodku. A toto je naozaj zaujímavé. Ten odhad totiž nie je len jednostrohé číslo. Dostaneme ho hneď v troch scenároch. Pesimistickom, základnom a optimistickom. Každý z nich počíta s iným budúcim vývojom ekonomiky, čo nám dáva oveľa realističnejší obraz o tom, v akom rozpätí sa ten budúci dôchodok môže reálne pohybovať. Ďalší veľmi dôležitý údaj v prognóze je miera náhrady príjmu. Táto hodnota nám ukazuje, aký podiel z nášho dnešného hrubého príjmu bude tvoriť náš budúci dôchod. Je to naozaj kľúčový ukazovateľ, ale, a tu treba spozornieť, má to jeden malý háčik, ktorý treba poznať, aby sme tomu správne rozumeli. A v čom teda ten háčik spočíva? No v tom, že miera náhrady porovnáva dôchodok, ktorý je už čistým, nezdaneným príjmom s našou hrubou mzdou. Podlíme sa napríklad. Povedzme, že hrubá mzda je 1500 eur. Po odvodoch a daňách je však čistá mzda, ktorá reálne príde na účet, približne 1134 eur. A to je podstatný rozdiel. Takže, ak sa v prognóze objaví miera náhrady napríklad 75%, na prvý pohľad to môže znieť ako pokles, ale počítajme spolu. 75% z hrubej mzdy 1500 eur je 1125 eur. No a to je v skutočnosti takmer na chlb presne 100% predchádzajúcej čistej mzdy. V praxi by to teda znamenalo, že životný štandard by takmer vôbec neklesol. Naopak, ak by miera náhrady bola iba 60%, znamenalo by to dôchodok okolo 900 eur a to už je porovnaní s čistou mzdou 1134 eur, pokles životnej úrovne od citeľných 26%. A to už povedzme si na rovinu v peňaženke poriadne cítiť. Preto je naozaj dôležité rozumieť tomu, čo porovnávame. Dobre, teóriu máme za sebou, poďme teraz na prax. Kedy vlastne táto prognóza príde, ako sa k nej dostaneme a ako často ju môžeme očakávať? Frekvencia zasielania je nastavená celkom logicky. Do 50-ky príde prognóza každých 5 rokov. No a po 50-ke, keď sa dôchodkový vek už naozaj blíži, bude chodiť každý 1 rok, aby boli informácie čo najaktuálnejšie. A ako sa k nej dostať? Primárne ju nájdete vo svojom elektronickom účti poistenca, teda v EUP. Ak ho ešte niekto nemá aktivovaný, toto je skvelý dôvod si ho zriadiť. Existuje však aj možnosť nechať si prognózu posielať na e-mail. Dobre, a teraz jedna veľmi dôležitá otázka. Čo robiť v situácii, keď si tú prognózu otvoríme a zistíme, že údaje nesedia alebo tam niektoré informácie úplne chýbajú? Predstavte si ten moment, s napätím otvoríte dokument a namiesto sumy dôchodku tam svietia len písmenka N/A. To môže byť celkom znepokojujúce, ale netreba hneď panikáriť. Zvyčajne to má svoje logické dôvody. Najčastejšie to znamená, že poisťovňa jednoducho nemá v systéme dosť údajov o príjmoch. Alebo ak sú dáta len z úplného začiatku kariéry, výpočet by bol natoľko skreslený, že by nemalo zmysel ho uvádzať.
Ak je pocit, že údaje nie sú kompletné alebo správne, postup je našťastie celkom jasný. Prvým krokom by mala byť dôkladná kontrola všetkých údajov v elektronickom účte poistenca. Ak sa tam nájde nejaká medzera, napríklad chýbajúce doklady o štúdiu spred roku 2004 alebo o práci v zahraničí, treba ich pohľadať a následne kontaktovať sociálnu poisťovňu so žiadosťou o doplnenie a opravu. Takže prognózu máme v rukách, vieme, čo tie čísla znamenajú a aj to, ako si skontrolovať údaje. Čo teraz? Ako premeniť túto informáciu na konkrétne kroky? A toto je dôležité si zapamätať. Táto prognóza, to je naša mapa. Ukazuje nám, kde sa asi nachádzame a aké sú možné cesty pred nami. Ale to, aký bude náš cieľový bod, neurčuje táto mapa, ale predovšetkým naše vlastné rozhodnutia. Využijme teda tento dokument ako impuls, možno ako taký budíček. Ak čísla nie sú také, aké by sme si predstavovali, je to ten najlepší signál, že je najvyšší čas začať alebo posilniť svoje súkromné sporenie a investície. Napríklad práve prostredníctvom osvedčených investičných stratégií. Dôchodková prognóza je naozaj mimoriadne cenný nástroj. Prináša do celého systému oveľa viac transparentnosti. Finálna zodpovednosť za finančnú budúcnosť však samozrejme zostáva na každom z nás. Otázkou teda zostáva, ako sa tejto príležitosti chopiť a zobrať budúcnosť do vlastných rúk.